Je každodenně. Tu mi je otec mať, tu by aj ja chcel mať dieťatko narodené. V rodisku útulne býva, večer má na tisíc hviezd. Nejedno dievčatko lásku, čo ukrýva, chce si inému odniesť. V rodisku útulne býva, večer má na tisíc hviezd. Nejedno dievčatko lásku, čo ukrýva, chce si inému odniesť. Horný dom v dedine je mi na príčine, že na teba spomínam. Aj keď sa ocitím ďaleko z rodiska, pozdrav ti vždy zasielam. Krásne ste domčeky malé, na modro olíčené. Pozdrav vám zasielam, piesni vás vyspievam, domčeky roztomilé. Krásne ste domčeky malé, na modro olíčené. Pozdrav vám zasielam, piesni vás vyspievam, domčeky roztomilé. Aj pre mňa svetlo sa zapálí, dedinku rozosvietí. Okne je dievčatko, čo zosí sa sladko, boskom mi vzali oči. Vtedy sa zapália zore, hviezdnatý ohňostroj má. A lásku vernú ti prisľúbim do smrti, keď pôjdeme na sobách. Vtedy sa zapália zore, hviezdnatý ohňostroj má. A lásku vernú ti prisľúbim do smrti, keď pôjdeme na sobách. Ani sa tedy nerobilo až s masnými farbami. No, potom pozriešie, keď som sa aj vyučila krajčírskému remeslu, potom som
kreslila si aj modely, že to bolo späté jedno s druhým, aj šíci, aj maľovanie. Tie talenty sú vysia? Áno, veľmi, veľmi. Ako si spomínate na tie hodiny výtvarnej kultúry? Kto si všimol a kto ocenil ešte vtedy vaše práce? Áno. No, učiteľ výtvarnej výchovy bol s Hlavcov, Ivan, tak on mi hneď povedal, že tak ma od Míľa, čo sa vraví, bola Maramoja, výpočná v umeleckej škole. No, ja som čakala, čakala, zakončím výtvarnej výchovy, ale rodičia ma nechceli na to pustiť, lebo to bolo také vážne ako zadnúča, tak som ostala doma a som sa vyučila krajčírskému remeslu, šila, ale zároveň som stále majala. Kedy ste sa tak vrátili k tej záľube, kedy ste začali obrazy maľovať? Potom raz manžel odišiel do Nového Sadu a kúpil mi veľké plátno, tam je tie flamingosy, to mi je prvý s olejovými farbami. Kúpil mi farby a tak ako keď ma chcel za narodenými prekvapiť, hovorí mama, ja som si kúpil olejovie farby a zlá. Tak odtedy, to je 73. roku, odtedy maľujem potom olejovými farbami a potom to išlo už. Ale to bolo tak súkromne, nemali ste príležitosť prejaviť, za kedy ste sa prejavili vo verejnosti? V 2011 roku Miško Čurovko, ako už učak dospelý teraz, profesor, čo je, tak prišiel ku mne a vraví, teta, ja som bola, kedy videl u vás na stene, keď som bol malý, chodil som s rodičma k nám, obraz svatbu, ktorá je tu nám. Vy ste učinkovali vo výstave, ako prvo bienále písáčik SND. No tak som tedy prvýkrát vystavila tú svatbu aj z opatých, čo som mala obrazov, však. Aj potom to išlo stále, potom sme sa zapojili do toho kružku Michal Gedža v 2013 roku. Aj to tak išlo stále, potom už som viacej maľovala a šila. Takže to bolo to. Čo najradšej maliete? No, to ostalo vo mne, keď som šila, kreslila som však si osoby, lebo kroje neboli, ako je povedané už aj. Takže osoby sú mi najbližšie. Takže osoby najviac a posledne portréty aj. Namaľovala som portréty mojich detí, vnúčat, manžela, autoportrét, aj tak. Je to aj biblická tematika? Áno, áno. Chodím do kostola, takže ma to inšpiruje aj biblické témy. Obraz ste venovali jeden aj penzistom? Áno. To sú tí starí ľudia, keď ma zvolili do výboru, do penzistov, tak som rozmýšľala, to bolo mesia Andriova, čo bolo zasadnutie, že či by som bola člen výboru, ja som rozmýšľala, čo na dar spravím, už keď viem maľovať, tak to je najľahšie potom. Tak tých dvoch starých ľudí som namaľovala, ako starká sa vnúči. Taký je trošku obraz taký dojímavý, áno, ako rozlúčka, ako keď ona osetí, že zomri, ale sa jej ukázala cesta do neba, čo nevieme nikda, nikto, čo sa nám vlastne ukáže, keď ideme zomrieť, tak? Takže ja som si to zamyslela, že sa jej ukázala cesta do neba, takže to je taká rozlúčka aj nádherná za ňu a smutná za ňu, že ostáva taký starý. A potom som zdôraznila to jablko medzi nimi, to je ako keby on povedal, kde ideš, keď ešte sme si nezjedli ani jablko, ale to jablko som si zamyslela, že je život však, že ešte mohli jesť z toho jablka, znamená mohli žiť a ona už sa akože učí. Tak to je taká dojímavá téma, bola tak penzisti boli veľmi oduševnení s tým obrazom. Dnes je 13. októbra, otváranie vašej výstavy. Máte pri tej príležitosti namaľovaný obraz? Áno. Ja som uvažovala ešte počiatkom roku, lebo to je veľká práca na tom obraze. Uvažovala som, že ani jeden maliar kysarský nenamaľoval ten strašný príbeh. Však 13. október, čo musíme všetci pamätať, nesmieme na to zabudnúť. Tak som sa ja dala do toho. Meter aj pol je dlhý, takže som
mala veľmi veľa práce s ním, ale som zadovoľná, ako mi vypadol aj. Plánujete maľovať aj ďalej? Áno. Pokým mám zdravé oči a presnú ruku. Prosím. Vážení dámy a páni, milí priatelia výtvarné umenia, pekne vás vítam na prvej samostatnej výstave našej maliarky samúkej Márie Slávikovej, ktorá nás dnes prekvapila s veľmi veľkou svojou tvorbou. Môžem povedať, že ostatný rok to išlo veľmi progresívne. Všimnite si aj sami, že sú tu aj portréty, až fotorealistické príbehy z nášho života, z dejín našich. Ale ja by som sa toľko ani nevyrozprával jej tvorbu, to nám Miško náš Ďuroko vysvetlí. A teraz by som poprosil našu spevácku skupinu,
vážení prítomní, musím uznať, že čest s Marijným Slavikovej dielom som mal čest zoznámiť sa ešte ako 7-ročný žiak, keď sme s rodičmi boli na návšteve u Slavikov. A vtedy to bolo vlastne prvýkrát, že som sa stretol s oľou maľbami u niekoho v dome. Takže to mi zostalo také silné ako proste zážitok pre chlapca. A teraz mi je veľkou cťou, že mám možnosť hovoriť o diele už ako na samostatnej výstave. Odvtedy Mária Slavíková namaľovala veľmi veľa obrazov. Začnem od tých etnografických, čiže etno, ktoré zachytávajú náš etnos, dejiny. Rovnako hodnoverne zachytáva ako jarné, tak aj letné a jesenné práce, čiže obyčaje, zvyky nás Kysáčanov. Veľmi, ako by som povedal, úprimne a proste krásne zachytáva každodenný život na dedine. Také monumentálne dielo je 13. október, čiže udalosti z 13. októbra, ktoré sa udiali v dávnom roku 1944. Musím pochváliť, že je tam znázornené okrem toho strašidelného vojenského aj ulica, ktorá je neasfaltovaná, tiež garády, ktoré sú vlastne... Maria si to proste tak zamyslela, veľmi to efektne pôsobí a originálne. Takže ako tie historické udalosti, tak aj každodenné, Maria zachytáva veľmi s dušou a na svoj spôsob realisticky. Avšak najviac realistické sú jej portréty, ktoré priam majstrovsky dočarila a stvárnila svojich príbuzných a milých. Ja by som Marii Slavíkovej poprial ešte veľa ďalších výstav, nech pokračuje v svojom diele, ktoré obohacuje ako náš Kysáč, tak aj nás Kysáčanov. Blahoželám. Po Kysáči je pekná zahradka, po nej sa prechodia dievčatá. Medzi nima je Anička moja, do ktorej som sa zaľúbil ja. Medzi nima je Anička moja, do ktorej Anička moja, prídem na večer, odnes na ti ja budem frajer. Otrhne ti ja ružu šikovú, aby som ťa dostal za ženu. Otrhne ti ja ružu šikovú, aby som ťa dostal za ženu. Tomuto obrazu, ktorý je na hlavnej stene, okolo Dňa oslobodenia Kysáča 13. októbra. Nech sa páči. Vážení prítomní, nie náhodou sme sa zišli dnes, lebo je to oslobodenie Kysáča. Je to 72. výročie od oslobodenia, ale je to aj 75. výročie od povstania národov a národnosti Jugoslávie proti okupantom.
pri tejto príležitosti dovolte mi, i keď sú to také fakta, aby som vás oznámil iba s tým najdôležitejším, čo sa vlastne sťahuje na obyvateľov Kisáča, našich predkov, niečí rodičia, niečí starí rodičia, prarodičia, brat, sestra a tak ďalej. Slovenská brigáda, plným menom 14. Slovenská úderná brigáda, založená bola 11. novembra 1944 Petrovci na gymnaziálnom dvore. Ako jadro brigády poslúžil prvý batalion Novosadského partizánskeho oddielu, v ktorom boli 58 Kisáčania. Zúčastnili sa pri oslobodzovaní okolitých osad a samotného Nového Sadu. Veliteľ brigády bol Ján Pálik Ďuro z Kisáča. V 14. brigáde bolo 250 Kisáčanov. Bojov za konečné oslobodenie Jugoslávie zahynuli 32 bojovníci, Slováci z Kisáča. V národno-oslobodzovacom boji z Kisáča zahynuli 48 bojovníci a zostali nažive 150. Ako spolupracovníci, majiteľia úkrytov, ponažsky povedané báz, členovia národno-oslobodzovacieho výboru a ostatných členov odboja v Kisáči zahynuli 32, zatváraní a trieznení boli 51, spolupracovali ilegalice 17 a obete fašistického teroru boli 27. Toto sú iba niektoré štatistické údaje, ktoré si môžete nájsť ako hodnoverné doklady v knihe Revolučné odkazy 14. vojvodinskej údernej brigády slovenskej a potom knihe Spomienky na účasť Slovákov v národno-oslobodzovacej vojne. V tej miestnosti budete vidieť jednu tabuľu, kde sú dané také zodpovedujúce údaje, kde si určite mnohí z vás nájdete vašich predkov. Nakoniec by som chcel povedať, že práve toto, čo som povedal, do určitej miery súvisí s týmto obrazom veľkým, ktorý namaľovala Marka Sláviková. Mňa osobne teší, že povesť o galérii Slovenského národného domu sa šíri nielen Kisáči. Nielen na týchto našich priestoroch, vedia o tom aj na Slovensku. A je to stredisko, v ktorom pracujú a vystavujú svoje obrazy akademickí maliari, maliari ochotníci. A robia jednu takú, aby som povedal, reťazku s perlami. A jedna z tých perál je určite aj táto výstava, ktorú nám dnes prezentuje Marka Páliková. Ja jej osobne a tiež z poctu čestného predsedu Matice slovenskej srbsku želám veľa úspechov, aby som to vydržal. Všetko najlepšie. Nemôžeme si nič, keď sa Kisáčania kreatívni. Ja by poprosil dceru, Martinu Anu, aby jej osobnú biografiu prečítala. Základnú školu som ukončila v Kisáči a bola som výborná žiačka. Z predmetov v škole som mala najradšej výtvarnú výchovu a nemecký jazyk. Učiteľ výtvarnej výchovy mi navrhol, aby som po skončení základnej školy šla na umeleckú školu v Novom Sade. Keďže som narodená v sedliackej rodine, moji rodičia to nemohli pochopiť a umeleckú školu nepovažovali za nejakú budúcnosť. Nezapísala som sa tam. Po kratšom čase som sa vyučila krajčírskému remeslu, z ktorého sa v tom čase dalo dobre zarobiť. Tu sa moja láska k maľovaniu nepretrhla. Keďže časopisy na vytváranie modelov šiat vtedy ešte neboli, tak som si modely a strihy kreslila sama. Učiteľka krajčírstva vždy hovorila, že kto vie maľovať, musí vedieť aj šiť, a kto vie šiť, musí vedieť aj maľovať. To dvoje je veľmi späté jedno s druhým. U mňa to bolo viditeľné. Keď som mala voľno, hneď som sadala k maľovaniu obrazu.
Prvé moje obrazy boli maľované vodovými farbami na hamer papieri, čo je dosť ťažká technika. Olejové farby a maliarské plátno boli vtedy dosť drahé. Vždy som rada maľovala veľké obrazy. Najradšej maľujem osoby, portréty. Namaľovala som portréty mojich detí, vnúčat, manžela, aj autoportrét, ako aj mne milé a drahé staršie osoby. Maľujem aj prírodu, kvety a biblické témy. Dlho som uvažovala o tom, že dosiaľ ani jeden kysáčsky maliar nenamaľoval ten strašný príbeh z 13. októbra z roku 1944, teda príbeh z druhej svetovej vojny. Ja som to teraz zobrazila a je to jeden z mojich najväčších obrazov. Moja prvá účasť na výstave obrazov bola 10. júna 2011 tu v Kysáči na prvom bienále kysáčskych výtvarníkov, ochotníkov v galérii SND. V roku 2012 som mala obraz na druhom bienále slovenských výtvarníkov amatérov v galérii Zuzky Medveďovej v Bačskom Petrovci. V roku 2013 som sa stala členkou výtvarného krúžku Michala Geržu v Kysáči. V tom istom roku sme organizovali výtvarný tábor v Kysáči a tiež v Novom Sade. 13. októbra 2013 bolo druhé bienále kysáčskych výtvarníkov, ochotníkov, kde som mala viacej obrazov. Spoločnú výstavu som mala v roku 2014 v rámci detského folklórneho festivalu Zlatá brána, a v tom istom roku, 28. júna, sme organizovali druhý tábor v Kysáči. V roku 2014 som bola po druhý krát na tábore v Padine a potom na výstave v Chrtkovciach. 14. septembra 2014 som mala spoločnú výstavu v rámci Dňa kysáčskej sármy. V roku 2015 som sa zúčastnila na tábore v Padine. A v tom istom roku, 19. júna, som účinkovala aj na 3. bienále kysáčskych výtvarníkov ochotníkov v galérii SND. V roku 2016 som bola po tretíkrát na tábore v Padine. Moja prvá samostatná výstava je teraz 13. októbra 2016. Maľovanie je moja veľká láska a záľuba, ktorá neprestane, pokiaľ mi Pán Boh dá zdravé oči a presnú ruku. Ja by som sa chcela prihovoriť len so pár tými vetami, nechcem byť zdlhavá. Teda dobrý večer všetkým prítomným. Vítam vás na tejto mojej samostatnej výstave, ktorú mám práve dnes na 13. október, keď je aj deň oslobodenia Kysáča. Touto príležitosťou by som sa chcela poďakovať všetkým, ktorí sa akýmkoľvek spôsobom pričinili, aby táto naša táto 13. október aj moja výstava vypadli dobre. Poďakujem sa dvom Michalom. Michalovi Madackému, ktorý nainštaloval za pomoci môjho vnuka Slavka túto výstavu, napačil sa s ňou. Ďakujem Miškovi Ďurovkomu za priliehavé slova a krásne o mojej tvorbe. Poďakujem sa všetkým médiám, ktorí prišli zaznamenať túto moju výstavu. Ďakujem rádiu Kysáč. Poďakujem sa speváckej skupine za krásne pesničky. Spievajú prekrásne, ako sú oni krásne, také sú aj pesničky. Kysáč musí byť pyšný na vás. Takže posle tohto zostaňte všetci na kokteli, na pohostení. Ešte by som sa chcela prihovoriť aj na srbský. Mám tu zo pár. No. Dobro večer svým gostima, koji sú došli da uveličajú našu i moju svečanosť. Puno vám hvala, radujeme što ste došli i dobrodošli. Posle ostanite svi na koktelu. Poprosime Teru Anu, aby nam istovo je otvorila. No tak ja vás aj v mojom mene všetkých vítam.
a výstavu vyhlasujem otvorenou. Dnes sa predstavujem všelijakými témami, ale najradšej maľujem osoby, portréty, ale aj biblické témy. A zvlášť som pred rokom asi sa rozhodla, že budem maľovať príbeh strašný, ktorý sa udial v Kisáči ten 13. október, keď všetkých Kisáčanov skoro všetkých vyhnali do cigánskych jam na strieľania. Ale sa potom stalo, čo sa stalo, neboli popisy. To je zase iná rozprávka, do ktorú nebudeme zachádzať. Ak by ste nám pripomenuli, ako vlastne vyzerala vaša umelecká cesta, kedy ste sa začali zaujímať o maľovanie, o umenie? O maľovaní od malička, čak v základnej škole pán učiteľ Slavkov zbadal, že dobre kreslím, čak to sa volalo kreslenie, maľovanie výtvarníkov. Takže vtedy som začala. No aj ten pán učiteľ mi chceli zabezpečiť školu posle základnej, no v sade, alebo i rodičia nechceli. No tak som je ostala doma, ale krajčírske remeslo má súvis veľký s maľovaním, takže som sa vyučila krajčírskému remeslu, ktoré som šila, robila aj podosiaľ, ale najradšej maľujem. Aká je vaša obľúbená technika? Vidno, že väčšinou sú tu vlastne olejomaľby. Olejomaľby, áno. Olejomaľba je najľahšia technika. Prvo, keď som počala maľovať, tak som maľovala temperami na hammer papier. Oni sú vodníkavé a nemôžeš ich zotrieť ako olejové farby, takže ťažšia je technika vodovými farbami maľovať ako týmato olejovými. Tak som sa prvo napatila, keď som vodovými, no a potom, keď vyšli už tieto olejové, tak to bolo ľahšie. Vidno, že vám je najbližší taký realistický prejav. Prečo? Áno. Tak, ja som si navyky myslela, že to, čo vidím svojimi očami, to zobrazím. Takže nejdem za tým, aby som niečo nadrealistické, alebo abstraktné, alebo čo cítim, že to je vo mne aj to, ale nepokúsim sa to robiť. Len reálne, čo vidím. Viackrát mi hovoria priateľky, že ako si mohla to namaľovať, a ja hovorím, ak máš oči, znamená, musíš vedieť to zobraziť. Takže to je taká trochu žart. A aké farby vás najviac lákajú? Sú to možno nejaké pestrejšie, alebo... Také pestrejšie, ale nie baš také zagasité, ako by sme povedali. Nie baš veľmi pestré, ale tak. No ale každý obraz závisí, aká farba mu zodpovedá. Čak tento 13. október musel byť taký olejo zelenkavý, zatože je jeseň. Smutno bolo všetky vtedy, takže má byť taká farba. Koľko obrazov je dnes na výstave a v ktorom rozpetí oni vlastne vznikali? Vznikali od 73. Tu mám taký jeden, to je ten s vodovými farbami a 43 obrazy sú. Dlho vám trvá, kým vypracujete jeden obraz? Závisí. Portréty mi najľakšie idú. To keď si obrázok zoberiem, čak portrét musíš lebo z obrázka, alebo musí pozírať ten, čo a nemôže mi voľak to sedieť toľko, čak pred stapelajom, aby som maľovala, takže obrázka, ale to mi, ja myslím, že najdriev spravím, ako napríklad to stajňu, alebo teraz máte výstavu, v súčasnosti sa venujete doma, možno máte nejaký začatý obraz, alebo aké sú plány do budúcna, aké ste nám prezradili? Mne sa tu tak téma stvorí sama od seba. Napríklad večer, keď rozmýšľam, čo by som teraz maľovala, tak mi príde napríklad jednu noc som uvažovala, že dúhu, na nebi dúhu som nemaľovala,
máte nejaké ciele, sny do budúcna, čo by ste chceli ešte ako maliarka uskutočniť? Normálne, ako každý človek je zdravý, má plány však, aby niečo namaľoval ešte, alebo sú témy, ktoré sú mi v hlave, ale to bude o tom potom. Teraz tohto roku som veľmi maľovala intenzívne za to, že som sa chystala na túto samostatku, tak teraz asi mesiac bude štetec oddychovať. Ale potom sa znovu vráti. Áno, áno, samozrejme. Tak ja vám ďakujem za rozhovor. Prosím. Veľa úspechov do budúcnosti. Ďakujem pekne.